Ahojte. Takže toto videjko natáčam konkrétne ako odpoveď pre Silviu, ktorá je tesne po pôrode a má druhé dieťatko, doma má vlastne ročné, takže pýtala sa, kedy môže začať znova cvičiť polohu neutrál, výťah a všetky vlastne tie cviky pre aktiváciu panvového dna a vnútorného hlbokého brušného svalstva. Takže čo sa týka polohy neutrál a dýchania a uvoľňovania, tak to môžete robiť už v podstate hneď po pôrode. Maminky, ktoré so mnou absolvovali kurzy alebo individuálne tréningové programy, tak v podstate už presne vedia po pôrode, že čo robí, to telo je na to pripravené a týmto polohám sa medze nekladú, lebo v podstate ide o fyziologickú polohu, kde sa krásne aktivujú všetky svaly, vnútorný hlboký stabilizačný systém, mechanika dýchu. Takže toto viete si jemne v prírodzenosti, bez akéhokoľvek tlaku, len takým vnímavým spôsobom, že navnímam si ten dých, či vlastne ho mám pod kľúčnými kostiami, vnímam si, ako vlastne mám postavenie rebier, snažím sa trošičku jemne vnímať ten pohyb hrudníka, no. Nerobím nič silovo, lebo samozrejme aj tie orgány, aj tie rebra budú po pôrode v trošku inom postavení, ako ich máme potom neskôr, ale práve tým, že budete rehabilitovať, že si budete ľahať, tá poloha v ležme je asi taká najideálnejšia na to, aby ste sa tam dokázali navnímať pri nej, čo sa týka nielen po pôrode, ale aj v podstate po akejkoľvek operácii alebo po chorobe. Takže tomu sa medze nekladú nikdy. Jednoducho tvrdá podložka. Podložím si hlavu, aby som mala krčnú chrbticu rovnomerne v vesičkovom zakrivení, aby mi nepadala dozadu a kľudne vlastne tomu sa kontraindikácie žiadne tam v podstate nie sú. Jediné, čo je, že ak by ste chceli robiť polohu na brúšku, tak vtedy je dôležité, pokiaľ som rodila cisárskym rezom, tak jednoducho tam by mala byť tá jazva zahojená. No. Môže to byť nepríjemné, bolestivé, čiže vlastne akurát po tom cisárskom reze tam tá kontraindikácia je, že nech sa tá jazvička zahojí, ale už napríklad aj s tou jazvou viete pracovať tak, že pomaličky jemne okolo tej jazvy, vedomý dotyk jemný, aby to tkanivo vlastne žilo, jemne sa ho dotýkam, masírujem len v okolí a naozaj jemnúčké pohyby. A potom, keď sa tá jazva zahojí, tak jemnúčko vlastne začnem masírovať jednotlivé vrstvy, aby tá jazva nestuhla. Áno, je to dôležité mať tú jazvu pružnú, flexibilnú. To sa týka presne aj jazvy panvového dna, keď si nám robili nástrih. Čo sa týka aktivácie panvového dna pri výťahu, cvik výťah, tak to môžete skúšať už kľudne. Ja som to vyskúšala v podstate aj po porode hneď, ale tam naozaj nešlo to skoro vôbec, ano. Čiže pomaličky viete si to akože navnímať a pomalinky skúšať cez tie sedacie kostičky, hej, že ich aktivujem, ako by som ich chcela stiahnuť k sebe, cez aktivitu brúška potiahnuť hore. No, treba si uvedomovať, že panvové dno v podstate je súčasťou celého hlbokého stabilizačného systému, čiže ono nepracuje samostatne, ale pracuje v celku vlastne so všetkými tými ostatnými štruktúrami. Takže jemným spôsobom, už iba tým dýchaním, keď ležíte v tej neutrál polohe, tak už sa vlastne to panvové dno aktivuje. Po pôrode je naozaj to telo doslova také trošku rozhodené, že potrebuje sa naspäť dostať do toho svojho nastavenia, ako bolo pred pôrodom. Orgány sa potrebujú dať znova na miesto. Panva sa bude sa stiahovať naspäť. Rebra, hrudný oblúk vlastne sa bude trošičku meniť. Áno, ako sa vytváralo priestor pre to bábätko, tak teraz jednoducho tie svaly sa potrebujú dostať znova do tej rovnováhy. A preto
ideálne ľahnúť si na tú zem aspoň 4-krát do dňa, keď sa vám to podarí, alebo vždy, keď cítite proste nejakú bolesť v oblasti chrbtice alebo panvového dna, tak si ľahnúť. Už potom je to otázne, že ako dokážete vlastne funkčne tie svaly zapájať. Zo začiatku to bude samozrejme, môže to byť, že to nebudete cítiť skoro vôbec, že to nepôjde, že tam bude trošku ten tlak, ale čím viac vlastne budete to pomaličky postupne trénovať, ale tie prvé dni určite na seba netlačiť, áno, že netreba to tam silovo teraz začať stiahovať. To panvové dno naozaj si prešlo náročným období, muselo držať počas tehotenstva naozaj celú tú váhu a následne, aj keď dochádzalo k tomu vypudzovaniu toho babetka, tak naozaj tie svaly dostali zabrať, čiže teraz im práve pomôže taká jemná starostlivosť, regenerácia. Dávať si pozor, že ako sedím, aby som vlastne tú panvu pri sedení nemala tak, že sedím zvalená za sedacími kostiami, ale snažím sa pekne držať aktivitu cez sedacie kostičky, aby tá panva bola rovno. A už to je vlastne len tá pomoc, aby to panvové dno a brúško mohli v podstate fungovať takým prirodzeným spôsobom. A tým, že má doma ešte vlastne dieťatko staršie, tak sa pýtala, že akým spôsobom ho dvíhať, aby nezaťažovala brúško, chrbátik a aby vlastne necítila tú pocit ťažoby zo spodu toho panvového dna. Po pôrode je dobré sa tomu vyhýbať čo teda najmenej, ale rozumiem zase, že keď máte malé detičky, tak to jednoducho asi nejde, že úplne vôbec sa tomu vyhnúť. Takže pokiaľ cítim, že mám tu pod brúšku tlak a že to brúško je ešte slabé, tak môžem si pomôcť a stiahnuť sa buď pásom podporným, popôrodným, alebo bude stačiť aj obyčajná šatka, taká neelastická, no, že si ju prepletiem na 2 úväzy takto okolo seba. Spevním si vlastne bedrové kĺby a to brúško trošku podopriem a v tej chvíli budem vykonávať nejakú náročnejšiu aktivitu, či už kúpanie babetka napríklad. Tam je dôležité, aby bola rovnováha na celých chodidlách, aby som sa snažila to brúško dávať do aktivity. Ale je to náročné tesne po pôrode, čiže robím vždy tak, aby som si to čo najviac uľahčila. Určite neurobím to, že to zvesím a budem tu ťahať všetko trapezmi. Ale skôr, keď môžem, tak jednou rukou sa podopriem. Áno, pekne držím v aktivite celý stred tela a vždy si hľadám nejaké také pomocky, aby som to brúško musela čo najmenej zaťažovať a samozrejme postupne od toho pôrodu ho začať do tej aktivity včleňovať. Áno, nie je zase dobre nosiť stále ten popôrodný pás, lebo zase môže to svalstvo si na to zvyknúť vnútorné a môže byť ochabnuté, lebo sa bude spoliehať na tú vonkajšiu oporu. Čiže je to naozaj veľmi také individuálne, diskutabilné, že ako kto a naozaj záleží od tej východiskovej situácie tej maminky. Takže v tomto skúste dať na ten svoj pocit, že využiť to vtedy naozaj, keď to bolí. Keď vás niečo bolí, tak jednoducho to v poriadku nie je a vtedy si tú oporu dožičte. Ale potom sa snažte čo najviac aj v tej opore aktivovať tie brúšne svaly. Čiže tým dýchom pekne potiahnem tú brúšnú stenu, zatiahnem ten zips, snažím sa oprieť to brúško do driekovej chrbtice, zhora zase sa snažím oprieť o hrudnú kosť, aby som ten trup pekne vytiahla a aby som nepadala do tohto, lebo už iba to držanie tela naozaj potom v podstate spôsobuje to také nepohodlie a zbytočné vlastne komplikácie, že sa nemôžeme nadýchnúť, že nás tlačí, že proste trávenie nemôže fungovať tak, ako by chcelo a celkovo aj tie orgány sa potom nevedia naspäť nastaviť tak, ako by chceli.
Keď sa idem nakloniť nad postielku, tak nespustím tú chrbticu a neťahám to vlastne chrbátikom, ale pekne dám oporu do chodidiel. Rozložím tú váhu na celé chodidlo. Chrbátik budem držať rovný, brúško vlastne mám v opore a môžem ho mať vlastne stiahnuté, podporené tým pásom alebo šatkou. A takto pekne cez ruky dvíham babetko, áno, a v klboch. Čiže bedrový klb ma posúva smerom dole, kolenný klb ma posúva smerom dole. Áno. Takže verím, že tá moja odpoveď bude pre teba dostatočná a pomôže možno, že ešte aj nejakým maminkám. Krásny deň vám prajem.